ten zájem pán uvedel, ak ja detujem tým, tak ako ich oznamil pán tlačovný hovorca. Trolejbusy. Prvý trolejbus Škoda 27TR Solaris je naozaj trolejbusom, ktorý splňa úplne iné kritériá, ako sme boli teraz zvyknutí. Chcem zdôrazniť, že je to trolejbus Solaris Urbino, tzv. 4. generácie. A viac menej pôjdujú jeho svetlú premiéru v tej novej karosérii. Trolejbusy budú úplne nízkopodlažné, bude tam možno 10 sedadiel viac, budú úplne klimatizované. Vodič bude mať samozrejme svoju oddelenú klimatizačnú jednotku. Všetko budú vybavené vyklopnými rampami pre ľahší nástup cestujúcich na invalidnom voziku. Bezpečnostné systémy, kamery v trolejbusu, to všetko bude namontované už v tejto výbave. Interiéry pochopiteľne budú posadené USB, zásuvky na nabíjanie mobilných zariadení a tak ďalej a tak ďalej. Ja som rád, že sa to úsilie, a to úsilie bolo naozaj enormné, silné, prelieva teda do nejakého úspechu a 12 kusov kotových trolejbusov a 3 kusy solo trolejbusov, teda tých krátkych, jednoducho pribúdne v tomto roku a predpokladám, že niekedy v novembri mesiaci môžeme potom úplne spustiť do prevádzky. V tomto času, v čase od augusta stále to, že nie BH, môžem povedať, jeden takýto prototyp trolejbusu, ktorý chodí prázdne pochopiteľne alebo cieľene naplnený, pretože prebieha proces jeho homologizácie, takže ono si to ešte vyžaduje nejaký čas, ten trolejbus musí nabehať 4000 km po Žiline, čiže toto je celé procese a viem, že aj tento proces homologizácie dôjde do úspešného konca. Keď hovoríme, dámy a páni, o trolejbusu, treba povedať, že práve predvčera bola schválená v riadiacom výbore akčného programu aj naša opcia na ďalšie trolejbusy, takže aj v tomto pokračujeme ďalej ďalších 12 trolejbusov a ešte chceme aj, a boli teda ďalej schválené aj dva T-busy alebo trolejbusy na baterky, že môžu zložiť tie svoje tykadlá a môžu prejsť nejaký úsek, pomerne dosť dlhý úsek bez zdroja elektrické energie, pretože majú vlastné zdroje. Čiže aj takéto dva busy sa u nás ukážu a môžeme ich používať na prepojenie alebo prechody medzi jednotlivými tráťami tam práve v úsekoch, kde nie je trolejbusové vedenie. Toľko k trolejbusom samotným, keď sme pri doprave, chcem dať do pozornosti, že tá bezplatná doprava pre študentov v Žilinskej MHDčke sa stala naozaj populárnou, dennodenne pribúda nové žiadosti. Vybavujeme ich promptne, máme už za prvých 5 dní septembra, mám tú informáciu, bolo vybavených neuveriteľných 1005 žiadostí na túto prepravu a tento nápor ešte stále trvá. Čiže sa nejakým spôsobom s tým vysporiadovali a do konca septembra predpokladali, že 95% žiadateľov o takýto druh dopravy jednoducho bude zaevidovaný a bude fungovať. Treba povedať, dámy a páni, že pre žiakov, a to len pripomínam, bola táto bezplatná doprava spustená od februára tohto roka. Tu bolo vybavené takmer 3700 žiadostí. No a bezplatné doprave dôchodcov od 60 rokov, ktorá funguje od decembra 2015, už zaregistrovaných a vybavených 6500 žiadostí. Takže po spustení bezplatnej dopravy pre všetky tie typy, o ktorých som hovoril, máme dnes nárast väčší ako 40% záujmu alebo cestujúcich v mestskej hromadnej doprave, s čím sme rátali, čím sme počítali. Samozrejme, že to má pozitívny dopad na počet aut v centre mesta, osobných aut, pretože ľudia prirodzene začali chodiť zadarmo MHDčko. Posledná informácia, dopravný podnik mesta Žiliny prepraví okolo 12 miliónov cestujúcich ročne, čo je naozaj. Toľko, dámy a páni, doprave, sú to len zmienka, že budeme pokračovať tak, ako to bolo nastavené, budeme chcieť ešte v budúcom roku prísť teda aj s tou bezplatnou dopravou pre poslednú skupinu, ktorá to teraz nie je zdarma, a to sú všetci ostatní. Takže uvidíme, ako sa k tomu postaví samozrejme mestské zastupiteľstvo, ale vidno, že tento nápad, ktorý my sme takisto prevzali, to nebol úplne náš nápad,
videno, že takýto spôsob dopravy má svoj efekt. A po zavedení možno aj integrovaného dopravného systému to bude úplne prenovené, pretože tam sa budú ukladať ešte ďalšie možnosti na takýto bezplatný druh dopravy. Ďakujem pekne. Ideme k ďalšej téme, a to divej zveri a divým sviniam. Viete, že dlhodobo sa bojíme s týmto problémom a počas uplynulých dvoch rokov sme zaznamenali akýsi kľud aj na hájku, aj v niektorých tých častiach, kde nám chodili stále na cintoríny. Tento rok je opäť dosť radikálne premnoženie divej zveri, teda najmä diviače tu jednoducho evidujeme, je tu a my v rámci možností a kompetencií, ktoré mesto má, robíme všetko, čo sa robiť dá, zopakujem tie 4 zásadné aktivity. Vyzvali sme vlastníkov pozemkov v kritických lokalitách, aby sa starali o svoj majetok, pretože to predovšetkým ich v rukách. My tam, kde oni nepristúpili svojim povinnostiam vyplývajúcim do zákona, my budeme musieť pristúpiť k sankciám. Ďalej sme oslovili polovnícke združenie Hubertus po zorganizovaní ďalšieho odstranu diviakov. Podľa plánov ich bude odstranených zhruba 50% celkového množstva. Budeme chcieť, aby cez výnimku mohlo toto združenie odstraviť možno ešte viac tejto divej zvery, pretože robí naozaj klasiku nielen na majetku mesta, ale aj na majetku občana. Ďalej správca cintorínov urobí také opatrenia a pripravujeme ich a priebežne ich aj realizujeme, aby sa úplne zabránil vstup divej zvery na plochy cintorínov, to znamená zosilené oplotenia, také, ktoré jednoducho nebudú môcť byť preraziteľné tou zverou, nebudú sa môcť podriť po podňu. Takže toto všetko robíme, pripravujeme a budeme realizovať ďalej. V priebehu 5 rokov bude úplne tento proces dokončený, takže divá zver nám na cintorín nepríde. A po štvrté, mesto v rámci svojich možností bude robiť ďalšie brigády, tá najbližšia bude 21. oktobra 2017, kde brigádnici, dobrovoľníci a každý, kto sa zúčastní, jednoducho likviduje porast, v ktorom sa táto zver zdržia, pretože ak nebude mať sa kde zdržiať, to pochopiteľne ho vyženieme nikam do lesov a tam, kde tá zver má celkom prirodzené podmienky, ktoré sa zdržia. Toľko teda o zveri bojujeme a budeme bojovať ďalej. Poďme na ďalšiu tému, ktorá by bude zaujímavá v tejto ktorý veľmi rezonuje, nielen tu u nás, ale dokonca aj vláde Slovenskej republiky, dokonca v Európskej komisii, a to je téma desegregácie romských spoluobčanov. Teraz hovoríme o škole, základnej škole na Holého. Ja idem teraz komentovať vyjadrenie nejakých poslancov o tom, že teda základná škola nie je zrušená, že zastupiteľstvo nezrušilo a tak ďalej, bola tu na to diskusia. K tomu sa vrátim len pár slovami. Základná škola na Holého a jej likvidácia bola súčasťou koncepcie, ktorú schváľovalo mestské zastupiteľstvo. Mestské zastupiteľstvo ju schválilo, na základe tohoto mesto požiadalo ministerstvo školstva o vyradenie tejto základnej školy zo siete škôl. Ministerstvo školstva vyradilo základnú školu zo siete škôl a zo zákona má ešte potom mesto povinnosť cez všeobecné záväzné nariadenie, cez zastupiteľstvo schváliť zrušenie tejto školy. Čiže my sme robili všetky kroky ako vedenie mesta, to, že zastupiteľstvo na poslednom svojom zasadnutí neschválilo zrušenie základnej školy Holého, nie je pre mňa ani veľmi podstatné. Podstatné je naozaj to, že základná škola je vyradená zo siete a teda de facto pre mesto viacej neexistuje, pretože nebude financovaná, nemôže byť ani financovaná zo štátu. To len na Marko teraz takých nejakých zvláštnych otázok, prečo zrušili, nezrušili, mali právo, nemali právo, opakujem, že to pochopilo absolútne korektne. Poďme ale teda k tomu zásadnému, že teda prečo sme sa k tomuto rozhodli a prečo sme to urobili. Predvčerom bolo na Mestskom úrade dokonca stretnutie spomerne ako veľkou skupinou ľudí na túto tému, a teraz hovorím o desegregácii, alebo teda o tom nápade zrušiť školu a všetky deti rozdeliť do ostatných škôl. Treba povedať, že tento počin je naozaj vnímaný či už spolomocnencom vlády, či Európskou komisiou a jej vedúcim pánom Schmidtom, ktorý je vedúci oddelenia pre nediskrimináciu a koordináciu politík ohľadne integrácie Romov z generálneho riaditeľstva spravodlivosť z Európskej komisie. Bol tu teda na návšteve so svojím
tímom, zúčastnili sa toho stretnutia aj našich pracovníci zo sociálneho, zo školského, boli tu z pracovníci okresného úradu, čo naozaj kompletná zostava. Musím povedať, že všetci kvitovali toto rozhodnutie, boli sa presvedčiť priamo na školách, ako to reálne funguje. Vyslovili naozaj veľké slova uznania, že sme sa vôbec do toho pustili, že sme takýto krok spravili a že sme jednoducho našli problém sa s týmto vysporiadať takýmto spôsobom. Tomu ja neviem a nechcem povedať nič iné, ja som zdôraznil, že my sme to robili nielen kvôli desegregácii ako takej, ale aj kvôli tomu, že škola už dlhodobo vykazovala veľmi zlú ekonomiku, vykazovala veľmi zlé špinné výsledky, takže spojili sme jedno s druhým a zdá sa, že to naozaj zafunguje. Prvé 3 týždne fungovania v školách máme za sebou riaditeľa, to pravidelne vyhodnocujú, veľmi pozorne to sledujeme a môže to dôjsť naozaj do dobrého konca. Sme si vedomi a taký bol aj záver, môj záver pri tom stretnutí. My iným spôsobom, ako takto pomôcť romským deťom, im tej romskej komunite pomôcť nevieme. Akákoľvek iná pomoc vo forme finančnej, akákoľvek iná forma vo výstavbe nových bytov nie je formou, ktorá by túto romskú menšinu zaradila medzi väčšinu. Ale ak sa deti naučia žiť s väčšinou a začnú fungovať a zoberú návyky väčšiny alebo minimálne sa prispôsobia a budú vidieť iný život, tak to bude mať pre ne podstatne pozitívnejší dopad, ako keď ich nemáme stále len vo svojej nejakej segregovanej škole, v segregovanej komunite. Pre informáciu verejnosti chcem uvieť, že ku dnešnému dňu je teda takýto stav rómskych detí na našich školách. Celkovo ich prijalo teda 9 škôl. Treba povedať, že 13 detí bolo zapísaných do základnej špeciálnej základnej školy na Hurbanovej. Tu ale chcem povedať, že o tom nerozhoduje mesto. Pochopiteľne o tom rozhoduje Centrum špeciálneho pedagogického poradenstva a Centrum psychologického pedagogického poradenstva a prevencie. Takže toto je naozaj na odborníkoch, či zaradia alebo nezaradia dieťa do špeciálnej školy. To znamená, na základnej škole Slovenských dobrovoľníkov máme 12 detí, na základnej škole Richardova 10, na základnej škole Jarná 9, na základnej škole Kaštanovej 8, na základnej škole na Gorazdovej 7, na základnej škole Dostošky 6, na základnej škole Javorku 6 a na Limbovej 4. Čiže takýto je stav. Deti, opakujem, že prostredie prijalo veľmi pozitívne, zatiaľ nevidíme žiadne problémy, sme však pripravení riešiť čokoľvek, čo by v priebehu školského roku problémom mohlo byť. Touto cestou chcem poďakovať ešte raz všetkým tým, ktorí mali ľudia, ktorí do dnešného dňa pracujú, to znamená predovšetkým rodičom ostatných detí, ktorí jednoducho sami niektorí podali pomocnú ruku a povedali, že poďme to skúsiť, nebojme sa toho. Chcem poďakovať učiteľom, ktorí boli pozitívne naladení a pochopili, že toto je krok, ktorým sa dá pomôcť týmto deťom. A chcem poďakovať mojim spolupracovníkom, zamestnancom, ktorí museli veľa vecí komunikovať, veľa vecí pripravovať a tak ďalej. Opakujem, že dá sa, že to všetko malo zmysel. Keď sme ešte pri školách, tak krátka informácia o tom, ako sme budovali počas prázdnin, sme naozaj využili maximálny čas na to, aby sme urobili tie rekonstrukcie, ktoré sme potrebovali. Faktom je, že niektoré dozvierali na poslednú chvíľu, dokonca ešte niektoré rekonstrukcie sa dorábali v septembri počas vyučovania. Toto ale súvisí s priebehom verejných obstarávaní, ktoré sú zvyčajne zložité aj pri takýchto malých zákazkách a nie vždy to klapne tak, ako sme si predstavovali termínovo. V každom prípade urobili sme rekonstrukcie a investície do materských škôlok na výške zhruba 300 000 eur. Kde sme opravovali kotolne, školské dámy, vonkajšie chodníky, krytiny, sociálne zariadenia a tak ďalej, tak ďalej. Čiže naozaj všetko to, čo treba. A na základných školách sme preinvestovali ďalších 150 000 eur, čiže dohromady sme urobili opravu a rekonštrukcii investícií za 453 000 eur. Ostala nám ešte rekonštrukcia sociálne zariadenie na Pecvalovej materskej škole a na základnej umeleckej škole Arvaj na Rovnom vale, kde potrebujeme zhruba 85 000, ale sú tie peniaze pripravené a aj tieto rekonstrukcie dokončíme. Takže toľko ku školám, vážení dámy a páni. Ideme ešte k billboardom. Kampaň
Žilinského samosprávneho kraja beží na plné obrátky, pochopiteľne, že kandidáti sa stavia zviditeľným akýmkoľvek možným spôsobom. To, že sú na schválení reklamných plochách, je absolútne v poriadku. Máme stále problém s tým, že kandidáti nielenže svoje reklamy vyvesujú na reklamné zariadenia, ktoré nie sú schválené, povolené, sú v procese likvidácie, sú v procese súdnych konaní, ale dokonca si vytvárajú nové a nové plochy. My sme konkrétne, a teraz konkrétne chcem povedať len k jednej ploche, nezaujímavý ten kandidát, ktorý tam je, ani to nejdem nejakým spôsobom komentovať, to tam nie je podstatné. Podstatné je to, že na ploche oproti Alparku vznikla nejaké lešenie, konštrukcia, na ktorej by sa na takáto obrovská reklama. Máme s tým zásadný problém a robíme všetky kroky preto, aby bola zlikvidovaná, pretože ohrozuje život občanov, zdravie život občanov. Je postavená na súkromnom pozemku, to je v poriadku, stáva je však urobená na čierno, nemá žiadne povolenia, nemá žiadne ohlasenie, nemá žiadne vyjadrovačky, čili sme splnili svoje povinnosti, ktoré súviseli teda s tým, že sme ohlasili štátny stavebný dozor, z hodokonosti tam bude dnes, ak sa nemiesím, dnes o 10. Požiadali sme inšpektorát práce, aby vykonal kontrolu stavu lešenia, pretože lešenie podlieha iným pravidlám ako stavba samotná. Takže nemáme zatiaľ správu, keď viem, že bolo vykonané takéto šetrenie z pohľadu inšpektorátu práce. Aký to bude mať ďalší priebeh, netuším. V každom prípade chcem nás zdôrazniť, že my sme ako mesto urobili všetko, čo sa dalo preto, aby sme takúto nelegálnu a zdravotnú ohrozujúcu stavbu zlikvidovali. Chcem vyzvať touto cestou naozaj všetkých kandidátov, aby sa správali korektne, aby svoje výrobky, reklamy, útače, vôbec svoju propagáciu umiestňovali naozaj na miestach na to určených, na miestach legálnych, aby ani oni sami proste už pri samotnej kampani neporušovali zákon. Ďakujem pekne. Ešte neohlásením téma možno 2-3 informácie. Pripravujem úradne ďalšieho objektu, ktorý obývali všelijakí neprispôsobili občania. V budúci týdeň pravdepodobne začneme likvidovať objekt na Hrnenskej ulici, ktorý bol dlhodobo takýmito ľudmi využívaný, pretože zneužívaný. V tomto čase doriešujeme dopravné obmedzenia a schváľovacie procesy dnes teda s dopravným inšpektorátom, ako náhle budeme mať všetky povolenia k dispozícii. I hneď pristupujeme k búraniu do konca oktobra, kde tá budova mala vysieť. Veľmi sa tomu teším, lebo 6 rokov. 6 rokov robíme všetko možné preto, aby sme sa súdnymi a inými cestami dopracovali k tomu, aby sme mohli vysťahovať, aby sme všetky ľudí mohli vypratať, aby sme sa vysporiadali so všetkými, ktorými sa mali vysporiadať. Takže tento proces je za nami, aby môžeme pristúpiť k likvidácii. Na tomto mieste v budúcnosti vyrastie bytovka, bytový dom. A teraz neviem, skôrkým počítam, za akým počítam bytom, ale v každom prípade z mestom zemného plánu je možno tam stávať bytový dom. Keďže je to náš pozemok, tak využijeme túto možnosť a pripravíme projekt na bytový dom. Ďalej chcem mať do vašej pozornosti, do pozornosti verejnosti, že 6.11., teda 6. novembra, budeme odovzdávať slávnostne odovzdávať užívania parku Dubita Štúra. Na poslednom zastupiteľstve, keďže tu bola zmienka o tom, ako si ideme robiť teraz kampaň pred Kuckami, som povedal, že nebude žiadna kampaň ani žiadne odovzdávanie tohto diela pred voľbami, takže urobíme to hneď po voľbách, aby nikto nemal pocit, že sa chceme priživovať alebo nejakým spôsobom si robiť kampaň na stavbách mesta. Teda už touto cestou 6.11. sa takže pozývam, pravdepodobne to bude v dobrodnejších hodinách a verím, že nám vyjde počasie, pretože investovali sme do tohto diela viac ako 1,7 milióna eur zo združených prostriedkov spoločnosti KIA, teda mesta. Chceme naozaj, aby verejnosť vnímala, že park je naozaj taký, ako sme ho chceli mať a že je dokončený bez najväčších nedorobkov. No a posledná informácia, ktorú ešte som chcel v tejto chvíli zmieniť, je to, že mestské zastupiteľstvo tak ako v iných mestách bude najbližšie bez priamého prenosu, pretože vnímame to, že teda ten predvolebný boj bude, ako by som povedal, v plnom prúde, alebo v tom najväčšom prúde, zastupiteľstvo bude 30. októbra, čiže to je naozaj
6 dní pred konaním volieb. Tu nehovorím teraz o moratóriu, ale chcem naozaj zamedziť tomu, aby zastupiteľstvo trvalo 20 hodín, pretože jednoducho urobím to tak, ako. Samozrejme, že ho budeme nahrávať a hneď po voľbách budeme mať každý možnosť si ho pozrieť zo záznamu. Takže prosím. Na webu mesta. Na stranách našich stránkach mesta. Dobre, toľko z mojej strany, dámy a páni. Toto som asi zmenil, toto som povedal. To neviem komunikovať. A tak ďalej, a tak ďalej. Čiže toto ešte som predsa len tomu zastupiteľstvu. Aha, ešte som chcel jednu vec. My budeme organizovať 5. októbra, to bude na mestskom úrade. Veľké zasadačke, robíme vedené stretnutie s verejnosťou, s občanmi na tému vstupu vozidiel do pešej zóny. Viete, že táto téma je stále živá, niekoľkokrát sme tu už s občanmi komunikovali, rozprávali, je stále predmetom zastupiteľstva, stále predmetom skupín rôznych záujmov, niektoré chcú, niektoré nechcú a tak ďalej. V zásade sme povedali, že stále tvrdím, že my nemeníme nejakým spôsobom v tomto čase všeobecné národné nariadenie, ktoré hovorí o tom, kto vstúpi, kto nevstúpi, za akých podmienok. My jednoducho len pracujeme na tom, aby sme to zabezpečili technicky, to znamená nejakým zariadením, ktoré nebude ovplyvniteľné ničím, výhovorkami a tak ďalej. Jednoducho máš povolenie, vstúpiš, nemáš povolenie, nevstúpiš. Ak vstúpiš neoprávnene, zaplatíš pokutu. Toto je celé, toto filozofiu razíme ďalej a následne sa budeme baviť o tom, teda o zmene všeobecne závazného nariadenia, ktoré môže potom zastupiteľstvo rozhodnúť, aké budú podmienky pre vstup jednotlivých, či už fyzických alebo právnických osôb do pešej zóny. V zásade musí platiť stále jedno, že ak je niečo vyhlásené za pešiu zónu, tak to musí byť pre peších. Tá zóna je pre peších, nie pre auta. Ďakujem pekne, dámy. Toľko z mojej strany. Primátorovi ďakujem za prezentovanie jednotlivých tém. Pán Žilinár, nech sa páči, priestor na vaše otázky. Ak tak nie, pristúpime k ďalšiemu bodu dnešnej tlačovky. Začiatok októbra je už špecifický tým, že Žiline sa koná Medzinárodný festival zborového umenia v OCE Magna 2017. V tejto chvíli vítam medzi nami umeleckého riaditeľa festivalu docenta Štefana Sedlického. Dobrý deň, ktorému zároveň podozdávam aj slovo, aby nám povedal, čo nás čaká na tohto ročnom festivale. Pán docent, nech sa páči, odozdávam vám slovo. Ďakujem. Som veľmi rád, že som dostal túto príležitosť prezentovať v dnešnej dobe. Zodpovedne poviem, najväčší zborový festival na Slovensku. Tento ročník, 8. ročník, je výnimočný tým, že sme sa rozhodli s organizačným tímom zorganizovať prvý raz medzinárodnú súťaž v kategóriách dospelých zborov, mládežníckych zborov a detských zborov. Na celom festivale, ktorý bude prebiehať 3 dní, sa nám predstaví v Žiline 30 speváckych zborov z krajín Česko, Maďarsko, Chorvátsko, Polsko a samozrejme Slovensko. Tých 30 zborov zahŕňa cca 500 spevákov. Je to určite toho roku a si myslím, že za posledné roky najväčšie množstvo, aké sa zúčastnilo na festivale na Slovensku. Pozvanie prijali okrem naozaj špičkových zborov, ako Zradca Králové, Detský spevácky zbor Nitro, ktorý vyhráva súťaže nielen po Európe, ale v Amerike, v Japonsku. Čerstvý laureát Grand Prix zo Singapuru, zbor, Český zbor z Ostravy. Ďalej teraz sa vrátil zbor, dievčenský zbor Cambiar z Rimini, kde získal v dvoch kategóriách zlatú medailu. Tento spevácky zbor Cambiar rozhodne odporúčam divákov, lebo prináša do zborového spevu nové prvky, prináša choreografiu, pohyb, súhru týchto hudby a pohybu. Ako mi hovorila dirigentka, tak odborná porota v Rimini doslova za nimi utekali, aby sa mohli spýtať, ako to robia. Samotný festival začína 5. októbra otváracím koncertom v Dome umenia Fatra, kde sa nám predstaví miestny konzervatoriálny zbor plus zbor z Brna Cantilena. A v druhej časti prijali pozvanie solisti naozaj svetového mena ako Peter Mikuláš, Božena Ferancová a
zaznie veľmi sugestívne dielo Stabat Mater od Eugenia Iršaja v podaní nášho štátneho komorného orchestra Žilinského miešaného zboru a solistov samozrejme. V piatok bude festivalový koncert tu na v katedrále, kde sa nám predstavia zbory z Péču, z Brodosplitu, mužský zbor z Chorvátska a český zbor Kantilena. Chcel by som dať do pozornosti hlavne v sobotu, kedy bude prebiehať samotná súťaž. Ako som hovoril, pre veľký záujem zborov sme museli dokonca rozdeliť súťaž na do dvoch súťažných miest. Čiže súťažiť sa bude v Dome umenia Fatra, súťažiť sa bude paralelne aj v koncertnej sále konzervatória. Tu by som chcel veľmi samozrejme poďakovať štátnemu komornému orchestru, vedeniu konzervatória, že nám umožnili niečo takéto vôbec realizovať, že môžeme na tých krásnych koncertných miestach vystupovať, lebo naozaj také obrovské množstvo spevákov ľudí a teda tých zborov zvládnuť nie je jednoduché. Ďalej by som v sobotu bude také špecifikum, o 15. hodine v Dome umenia Fatra prebehne finále tej samotnej súťaže. To znamená, 5-6 najlepších zborov, ktoré vyhodnotí odborná porota, sa stretnú v takom, by som povedal, finálovom kole, kde z tých 6 zborov sa určí absolútny víťaz celej súťaže. Teší ma aj, že ako miesto do odbornej poroty pridali veľké osobnosti, príde z Prahy profesor Jan Vičar, známy skladateľ, z Maďarska príde výborný dirigent, profesor Tamáš Lakner do poroty, z Čiech príde šéf dirigent Ostravy, opery Ostravy, Ostrave, čiže naozaj tá kvalita je zaručená aj tou odbornou porotou. Takže chcem poprosiť aj vás, médiá, ak by sa dalo, aby ste čo najviac propagovali toto výnimočné podujatie, naozaj ten zborový spev, bohužiaľ je tak nejak na kraji záujmu poslucháčov, ale si myslím, že práve tie bude aj trošku taká propagácia väčšia a naozaj tých zborov spievajú od 3-4-ročných detí až po zrelých seniorov. Takže v sobotu večer na záver celého festivalu bude veľký gala koncert znovu v Dome umenia Fatra, kde sa nám predstavia dva festivalové zbory z Chorvátska a z Maďarska, ale samozrejme sa nám predstavia už tie víťazné zbory, predpokladám absolútny víťaz a možno pár zborov ešte, ktorí vyhrali tie svoje kategórie. Zatiaľ toľko. Ďakujem. Pánu docentovi, ďakujem za priblíženie programu. Pánu novinári, nech sa páči, otázky. Ak tak nie, všetkým veľmi pekne ďakujem za účasť na dnešnej tlačovej konferencii a prajem vám pekný zvyšok dňa. Dovidenia.